Kamera idže. Akcia. Jaroslav Kopčok, môžem si povedať, je jeden obyčajný človek, ktorý žije život v plnom prúde momentálne, aj živ, kedy nerobím si plány, nič, žijem deň za deň. V životnom kráčom vo vozíku už dlhšiu dobu, 10 rokov, od 12. decembra 2013 roku. To odišiel som do práce ako každý človek. Robili sme úslužne, pílili sme drevo, aj štiepali. Mali sme mašinu na stovarišti. Tak ten deň sme popili si kávu vo firme a išli sme na terén. Náhodou sa stala chyba na pracovnom mieste. Ja som, čo sa toho týka, nastrádal. Drevo bolo poskladané do prikolici, zle. My sme otvárali tú prikolicu. Ja som bol na prosiedku tej prikolici. Keď sa otvorilo prikolica, mňa stranica fakticky prehla kontra smere. Štiepy, drevo ma zasypalo. Čo sa toho týka, aj v tom momente už som necítil nohy. Chrbtová miecha bola pomedzi stavce pricvikaná, tak mohlo sa stať, že ani by som nebol v tomto stave, ako som teraz, ale v horšom stave. Takže keď sa utvrdilo všetko, druhou potom som už ja čakal na operáciu sálu a tak išlo potom ďalej. Prekážky ako prekážky je to, ja ani jedným chodníkom málo, ktorý môžem Petrovcom ísť, myslím ísť cestou. Čo sa týka druhých prekážok, je to veľa prekážok. Od javných týchto stavbou, ako čo sa pošta, ambulanta, to všetko nemá priliehavo za invalidov, za starších ľudí. Všade sú schody, aby sa spravila rampa voľáka. Čo sa toho týka, to je minimálny voľáka investícia, alebo voľáde rukochvaty, aby sa starší človek mohol chyčiť. Však aj ja, je rampa voľáde spravená, aj dva rukochvaty ja vyjdem sami, aj zíndem, čo sa toho týka. Mne nejačí, ja som si doma isto spravil. Mohli ste vidieť rampu, isto s rukochvatami, fungujem samostálne. Mne nenačím teraz, že by som myslel voľakovo voľať, aby ma dal dole, hore. Ja sami tájdem, že chcem, napríklad krv, kde sa vyberá ambulancie Petrovskej, tam spravenú výnimočne. Ale zas rehabilitácia, ako trenážny toto, sála, je na prvom alebo druhom sprate. No ktorý invalid vyjde na prvý alebo druhý sprat? To sa nerozmýšľalo nikda. Zas do ambulancie, kde sa ide do tejto veľkej, nemôže nič. Je to spravená, ale sa nemôže ani jeden človek sami vytisnúť, lebo cyklo, že aj veľký uhol je nezgodne. Ja robím teraz agrochemiky, oceku GEBI, to je distribúcia veľprodaja za stočnú chránu, bo ja som ináč zakončil školu, právno-biotechnický smer v Novom Sade, ale nikdy som nerobil struky. Kolektív ako kolektív je extra výnimočný. Môžem povedať od pána direktora, ktorý všetko, čo bolo na čím, aby sa mi obľahčilo, tak prispel. Aj dneska stále, keď ma vidí, sa spýtuje, či by nebol mi na čím vozík na akumulátor. Ja som rád, kým ja môžem takto, tak že mi nie na čím. Keď idem do robote, nemám si čo toľko všímať, lebo to je, čo sa rájí, nemám ani kedy, lebo idem právať z domu do roboty, to keď neprídu kolegovia pre mňa, keď sa tak dohodneme, no keď je pekného počasia, vlieče najviac, no tak potom najviac si všímam, že nejdem chodníkom, nemôžem ísť, idem cestou, tak si myslím všímať, kde je to jama, alebo voľačo, lebo ja nezgodne, keď sa ti zakočia malé kolieska, môžeš razom vypadnúť, alebo čak si, tak viac menej hľadím alebo auta, alebo čo sa rájí o prievoce, alebo aby som ja voľať, že sa nezrúčil, alebo nezbyl dojame, lebo potom by bolo nezgodne, tak najviac si všímam cestu. Tak je isto, aj keď idem domov. Ale domov je už ľahšie, tedy už nemyslíš, aby tádeš si, obavíš si svoj aj nákup, najdúci aj tak. Najviac si všímam, aby ma nezrazilo auto, lebo idem cestou. Niekedy sa stane, že idem aj hlavnou ulicou. Dosť je namáhavá tá cesta, do 3 km z môjho domu do mojej
pracovného miesta a ako jeden dobrý tréning môžem povedať, je, že to mne netrvá veľa, ja som možno za 10 do 15 minút z domu do firmy, ale dá sa vystať, môžem povedať. Chodím do roboty, čo sa toho týka, to mi veľa obľahčilo život, predovšetký finančísky. Posle toho aj som ni doma zavretý medzi štyrma múrami, ale mám voľaký odrezený period, keď som ni doma, že čas, keď si doma zatvorený, čas ide pomaly. A takto, keď si venovaný voľačomu, tak čas ubehne rýchlo, aj si medzi kolegami, aj medzi družstvom, čo za nás v takomto stave veľa znamená. Tu som s kolegom, s Pavelom, šéfom, sme kancelárii aj von. Robíme tu okolo papierov, čo schádza do magazínu, čo vychádza, pripravujeme, čo sa toho týka, to je moja práca. Jaroslavom sa poznám od základnej školy, možno aj od škôlky. Zodpovedný je viac ako čo na čím. Teraz už, či je veselý, alebo ni to už každý deň je taký, aký je, inak nie každý deň istý, ale to, čo je zadané, to si splní každý deň. Priateľstvo medzi mnou a Jaroslavom trvá tak od 2020 roku. Spoznali sme sa na narodeninách 18. u mojej kamarátky a Jaroslavovej susedy. On sa tak z boku pozeral na nás a na všetkých. A ja som ho zavolala ku nám, že by sme sa spolu veselili a on takže opýtal sa ma, že či ja chcem mať takého kamaráta, ktorý je vo vozíku, v kočíku, no. A ja rekuj, prečo nie, no ty si normálny, ako aj všetci my. Nikdy nevieme, že kto, kde ako skončí. Myšku? Myšku môj. Jaroslav je jeden veľmi dobrý človek, schopný. Človek, ktorý chce pomôcť každému. Pravda zi. Človek s veľkým srdcom.
toto, čo všetko môžem sami, ja sa učil, aby som sami. Tak som učený na rehabilitácii v Novom Sade, oni ma fakticky renovírali. Keby som tak myslel povedať, dostali do tohto stavu pozitívneho aj robili so mňou tak, aby som ja čím viac bol samostatnejší, keď myslím povedať. No. Ja nemám funkciu napríklad noha od kolenou nadol. Ja najbytnejšia vec človeku sa stopala aj prsty. Ja napríklad nemôžem pohybovať ani stopalami, ani prstami, čo je za rovnováhu veľmi znamená, ale to všetko nadoknadžujem mocnými svalami, čo sa robí bedrovými, kvadricepsami, tak čo sa toho týka, také kratšie relácie môžem s pomôckami ísť. Teoko robili so mňou, že mi vyťahli svalstvo na nohách, vrátili fakticky svaly, myslím, no, že ich pospešili teoko, že ja som nego ich vyťahli, vrátili do pôvodného stavu. Môj odchod bol z rehabita, že ja som si sami mohol všetko obliecť, čo sa týka od gačkov, trénkov po strínfne, keď myslím povedať. Som si mohol prvý raz nechty na nohách ostriať, čo som si nemohol predtým. Keď som nastrádal, no to bolo takové moje prvo výčasvo, že baš som sa mohol osamostáliť. Zaberať futbalom som sa začal od malých čias, ešte od, čo sa praví, od škôlky, od prvej triede základnej škole, kde nám bol profesor celocviku Jan Pavlis. On bol prvým môjim trénerom, tedy ako pionierom malým, tak tu chodničky začali v Petrovskej Vrbare. A tu začalo všetko, čo trvalo, môžem povedať, do mojej nehode, kde sa jednom čase nám to zastavilo. Bolo hrište voľakedy pred môjim domom, ker vo viadne jestuje, ale voľakedy bolo. My sme sa tu sretávali, každý deň z pajtáši, z ulici, s deťmi, chodili aj z druhých ulic, s deťmi, tu sme sa fotbalovávali. To naši rodičia spravili, aby sa deti nebehali po uliciach, aby ich nezrazilo auto alebo voľač, ale aby sa mali kde skloniť. Bolo aj za košárku, bolo aj lavička za dievčence, stolík. Za nás, chlapcov, my sme si spravili ihrisko za fotbal. Deti bolo, kým bolo. V tomto čase je to deti, ale všetky sa vnútri pri telefónach, pri kompiuterách. Ním to ich, preto aj toto ihrisko tu zaniklo. Deti, ktoré chodia do Vrbare na tréningy, alebo sa bavia voľakrým športom do sálov, chodia, ale takto po uliciach deti vidieť málo, kedy môž. Aj zvysle neviem ani, kde by som teraz videl. Je to ihriska, ale deti po tých ihriskách nie.
Ja som ani na futbal nechodil toľko často, ako som dožil nehodu, lebo voľa čo mi prekážal, bol som dva raz, tri raz na zápase, aj to je všetko. Jednoducho nemôžem sa pomieriť s tým, že ja nemôžem viac behať. Či ja bol na vozíku, alebo na nohách, život ide ďalej, tak ja som sa s tým pomieril. A to je podľa všetkého, čo vravia všetci, najbytnejšie.